Počkaj, už letím. Kde si? To čo má, kde máš? Ak ťa nevidím vôbec ani mapu, tu nemám nič, to čo je? To asi len nemáš načítanú grafiku. To ja niekedy mávam. Ale tak mi ťa neukazuje, že kde si dopadol. No Sweat Insurance is not liable for any injuries you incur while using No Sweat Insurance branded party swag. This includes ice cream slip and falls, hot dog sand, umbrella impalements, beach ball concussions, and firework oopsies. No Sweat customers can find a full list of coverage exemptions on pages 83-145 of their policy. Koľko ti tam máš? Have a sweat-free day. Mal som dvoch, ale už sú obidvaja mŕtvi. Už je to v pohode. Ale tak toto není dobré, mi to vôbec neukazuje nič. Fakt? No. No. Lebo ja som to mal raz, ale potom sa mi hneď grafika načítala. Počkaj, nabehlo mi to asi dosť ďaleko ode mňa. Ty si no, pôjdem za tebou. Ty si až v šedej zóne. No a seká mi to. Ono tú prvú hru väčšinou seká každému, takže. Mhm. Vidím ťa, hneď som za tebu. A ináč dneska tu mal byť aj Wartimer, ale neviem kde. Písal som mu, že budem ono streamovať. Vidíš to ten partia, čo sem mu hráva vonom. Hej, viem koho myslíš. A neni tu volák, lebo velice mi vypisovať, či si nejdem zahrať a nič z toho. Aha, vlci, idem za nimi. Jak sa na ne nasadá, len vyskočíš, alebo jako? Áno. Čo? Že áno. O ne, dneska som pozeral na internete, som pozeral Call of Duty. To je tiež zadarmo? O, ktoré myslíš? Keď myslíš Warzone, tak to hej, to je zadarmo. Warzone. Ale to akože... To aby počítač zapol, tak to fakt ako. Neviem, asi sa tým zajtra pohrám. A potom som ešte Duklok dneska streamoval. On je hral Valorant. No, Valorant to by si zapol aj na integrovanej grafike, takže to by malo byť v pohode. Volaky, aha, ne. Kde? Pred tebu, schoval sa garáži. Tam je v tom... Zabiješ ho, alebo ti mám pomôcť? No, uvidíme. Čo aj, to si bol ty? Nie, ja som nestrelal. Bolo to voľne pálev. Kde si? Idem za tebou. V tvojom mikrofóne sa očujem dvakrát. No, tak to neviem, ale ja tu nahlas nemám, takže... Dočkaj, je mŕtvy. Prečo sa tu melem, keď venku je mela? Až volá čo lepšie. Raz sa mi tu podarilo nájsť laserovú zbraň. No ona má nekonečno nábojov, ale teda nie je dobrá, no. Ona už bola tak pred 2 rokmi možno v hre. Mhm. Ale nikto ju moc nehral, takže. No a čo mi to zamrzlo, super. Budem musieť ono asi kúpiť jednu rámku, lebo mám len... No, veď rámky nie sú až tak drahé. Mám len jednu 8 gigovú a vidím, že to neťahá moc. Ja mám 4,32 gigabajtové, takže... Pekne. Až to bude takto sekať, tak... Tak som prdeli. Ďalšie mŕtvy. Jak ich nachádzaš, keď strieľajú, ja ich vôbec nevidím. No, tak to sa musíš len naučiť nejako orientovať v tejto hre, to ti úplne neviem pomôcť. Tak moja orientácia stojí tak za dve veci. Hey, can you finish this? I don't really host parties, I'm more of an
esteemed guest of honor type of guy. Ja to si daj, aby si mal shieldy. Čo? Toto si daj, aby si mal shieldy. Jaj, počkaj. Aha, tak máš, dobra. Kde sú? Nesekaj sa, lebo ťa vypnem. A však ty ideš na opačnú stranu, jak ja. Neboj sa, teraz tu nie sú dobrí hráči, ak som to dlho nehral, takže... Jaj. Možno to aj vyhráme. Jako ja sa nebojil, mne asi ten zastrieľa, ja zatiaľ sa mi to nepodarilo. Ináč minule, keď som sa motal tuto po meste, tuto väčšinou medzi barákmi boli. No, tam väčšinou ľudia sú zakempení v barákoch, takže... Najhoršie na tom bolo, že som chytil vaného snajpra. Tak som ho tu naháňal asi 10 minút. Voláky Arab, alebo čo to je. Aha, u mňa... Aha, dobra, tak to nie, to sú boti. Počkaj, voľa, čo tu očujem. To čo tu? Á, kokso! Čo, ty chci? Hladnička! Á, som prdelí, kľudno prdelí, není toto dobre? Nie, no jasné. Neboj sa, ja ťa oživím. Už som prdelí. Aha. Dobre, tak ja mám najhorší aim. Aha, ja som mu zabil granátom, dobre. Kámo, kde by to dobre ide? Jak tam kempili okolo oného, zmrdi sa okolo mňa toča. Majú málo HP a toto je bot, takže... Pekne, pekne si to dal, pekne. To sa musí nechať. Oh, ja to neznášam, tieto ploty. Potom si zaber, čo chceš. Aha. Máš to aj fialovú zbraň, keď by si chcel. Pekné. Očkaj, kde padáš? Tuto poď, tu máš veľa oného vercajchu. Toto som nechcel zrovna z vrzlinky, ale tak, daj sem. Jasné, kotky. To čo má na nohách, aha? No. Počkaj, poď za mnou, poď za mnou, poď za mnou. Počkaj, nemôžeš, vykáň sa. No a ešte sa zatancuj. Dobre, dobre. Toto koleso je tu na čo? Tomu sa hovorí buggy bomby. Jaj? Tak ale toto bolo dobre, to sa mi ľúbilo teraz. Ideme nájsť nejakých typkov? No jasné. Jaký je u mňa? Tam sú. Nesekaj sa! Môžem ísť do prdeli, nezahrám si nič takto, keď to bude sekať. Wow! Dole. Nemám nič, nemám. Prečo mi hladkáš riť? No dneska mi to nejde tak, jak minule, keď som to hral. Počkaj, nehyb sa. Wow. A máš životy. Díky.
Chceš nejaké náboje? Víš čo, zadal mám dosť, nemusíš. No máme skoro do všetkého full. Aha, ty psi. Ježi, zabiť to seká. Nesekaj. Obidvaja sú mŕtvi. No. Seká mi to, nedá sa mi strieľať, absolútne. Neviem prečo. Jež mám reálne 10 kilov. Ko, nábojov? Už sa mi dlho ne... Nie, kilov. Dočkaj. Ako, koľkých som zabil. Je aj tak. A tam je jeden tým. V zóne. Kde si? Jeden má 50 HP. Tak ale utekaj! Ustali veľa. Už si dala nejaký vín? Aha, ty to máš tipkov. Ale ja to môžem kašľať toto. Ja mám záseky jak hovado, vôbec sa mi to nedá mieriť. Absolútne ne. Čo robíš? Aha. Ja sám sa nemôžem oživiť? Nie. Prečo sú dva ja? Kamo, asi ťa tu musím nechať, sorry. Pôjde. Kde je? A keby som mal lekárničku v inventári, nemám. Nie, to nejde. Dostal minus 40. Minus 40? Dobre, je mŕtvy. Tak ten si moc nezahral. Nevadí. Na figu toto. Joj, som rád, že ti kazním hru, ale... Kam mne to vôbec nevadí, ja si poriadne zahrám. Nemá to až takých dobrých hráčov, vieš? Jaj, tak toto je, tak počkaj, tento Jack čo? Tu si hoď a bude ťa to healovať. Počkaj, tak ho zeberom, lebo ja som ho tu... A ešte pod za mnou a zober si túto korunku. Táto, čo tu je. Počkaj, idem, letím. To sa ti potom počítajú také viny s korunkou. Ježiš, ja som... Ako tu... nič moc ti to nepomôže, ale... Máš to aspoň tak, vieš. Aj, počkaj, takto. A potom prídi za mnou niekde, dobre? No jo. Ja teraz to tu budem len naháňať, čo A zase záseky? Nehovor mi, že idú na mňa. Počkaj, hneď som pri tebe. Kam letíš, prosím? Netrafil som ho. Nestiel som ho. Ježiš, že sa nevyškrabím ani po tom kopci. On beží za tebou, pozor. No nič, Sermat, na ten Fortnite doritiš a mne to seká. Kamo. Akuba. Kamo, neviem, jak to mám zahrať. Dočkaj, Volado mi to vyprával. Aj ty z toho čul? Ja. Kto je to ja? Ja. Braško, on není... On je strašne pripojený, ako na TikToku. Kamo, on ma nezabije. Ten ma nezabije. Aha, epickú zbraň mám. Počkaj, aj legendár. Čo som to dostal? A už nemám nič, tu som tam není. Braško, není taký ten typek, čo ochutnával random kombinácie tiež, že mu ty písali? A koho myslíš, ale? Neviem, jak sa volal, nejaké random niečo, ale neviem, jak. Áno, ja som to, prečo? Ja, let's go, ja som chodil na tvoje streamy často. Áno, tak si pravi, aký máš nick? No, tak to tým hlavám. Teraz sa snažím dostať 1000 ľudí na TikToku na hernom kanáli. Hej, to som... Nie. To čo nechvetlo. Streamuješ, dobre.
Ale ako mohol by sa, ale čo ja viem. Ja tak. Vieš čo, mňa tá hry bavá len tedy, keď streamujem. Samého ma nebavá hry hrať. Len keď nahrávam videá na YouTube, ale ináč, že by som mal hrať hru sám, to... Ne. To aj keď sme s bratom hrávali, tak väčšine sme hrávali dva, ale bola vača sranda aspoň. No, mňa to tiež moc samého nebaví. To by, ve dvojici je to lepšie. Prečo mi nemôžu dostať títo zbranie, keď si ich tuto nevychytám? No, lebo potom by to bolo nefér oproti ostatným hráčom, vieš. Aha, tu sa tancuje. A ja si chcem zatancovať. Tancuje kačací tanec. A toto bolo voľa kedy virálne. Hej. Aj toto. Aj toto. To je odkiaľ máš ty tanečky? Som si pokúpil. Jako za love? Dá sa povedať. Ja, že sa to dá normálne vyhrať vonom. Dobre. Počkaj, tam si tú hru trocha tichší. Nepreučuje ma hra, mikrofóne ma očuješ dobre, ne? Hej, počujem. Dobre. Skočil si? Ešte nie. No, môžeme aj teraz skočiť. OK. Kam ideš? Aha, toľko ľudí je tu? Koľko? 94 ľudí. Tudu, letíme si vzduchom. Pome. Počkaj, ja pristanem. Tak po tejto hre to vypneš? Neviem, uvidím, či bude, ale neviem, či to bude sekať, alebo nie. A na tom Minecrafte, čo si mi písal na TikToku, to, jak sa ten server robí? To akože, no dá sa to aj zadarmo, ale to by si musel mať pustený počítač. A potom sú platené, ako keby hostingy. No tak to nie. Prečo ma to od tej, ja tam je pavúčina? Nevadí, kašľa na to, aj tu som našol voľaké zbrane. Ja som čo urobil, kámo? Náboje? Brokovní... Tu, čo som dostal? Dúfam, že bude aspoň za to stáť, keď tam je len 12 nábojov. Motorová pila, tu nesem, tu nie je nič. Aj tuto hore bývajú dobré veci. Potom keď počuješ majú klávesnicu, tak sorry, dobre, len to. Pohode. Už som si to stihol všimnúť dávnejší. Pome ľudze, kde ste? Dočkaj, tuto bude som... Bude z toho aj video? No jasné. Len vyššie na hovno, že keď stiahnem z oného... No seká to pekne. Seká, keď to stiahnem, tak to rendruje hodinu. Ale keď nahrávam normálne, že na počítači, víš? Ja dočkaj, to je robot. Nevadí, pôjde dole. Tak to moc neviem pomôcť s týmito vecami, s tým nemám skúsenosť. Ale... Páni, ja chcem z teba veci. Oni sa až tak neoplatia zabíjať, nemajú až také dobré veci. Ani nedávajú teda tak. Ešte keď mi to neseká. Jo, je za tebou. Je dole. Ale sú tu vôbec voci zebrať. Ja mám dobré veci, nepotrebujem. Dočkaj, toto by sa mi zešlo, aj toto by sa mi zešlo. Ukáž. Dočkaj, jen tam je voláka modrá vec hore. Toto myslíš? No, to sú náboje asi, nie sú to náboje? Nie, hoď to pod seba. Počkaj. A čo som tu zapal? S čím strieľaš, tak s týmto hoď. To je čo? Dáva ti to shieldy. Jaj, počkaj, poď sem. A tebe to nedáva shieldy? Ja už mám plné, takže nie. Ja že keď to hodím pod nohy, že aj ty z toho dostaneš kúsek, víš, že by som sa podelil.
Ale keby akože nemám plné, tak aj mne to dáva. Mhm. Počkaj, kde sú? Normálne teraz, jak mám slabšiu grafiku nastavenú, normálne neviem, čo je tráva a čo je oné, človek. To som zrovna nepotreboval, ale nevadí. Máš voľa koho, vidíš? Hej, u mňa sú. Idem za tebu. Mŕtvy? Mŕtvy. Pekne. Ale ešte tu je tretí. Neviem, či ho nevidím náhodou. Mŕtvy. Tak to je asi ďalší. A tri... Naľavo. Či napravo. Tu je. Idem po ňom. Tak ale už pani! Vychňapal som všetko oné. No nič, asi to zebereme na chrapúňa. Je to teraz na tebe, mám málo. Koľko ho zabiješ? Takže už idem. Skús ho zabiť. Ceklo ma. Idem po ňom šakanom. Kámo, to by stelo klip. Dostal nice. Som ho šakanom. Fuck him. Fuck him. Zahodil som ho. Náboje. Počkaj, musím sa healnúť. Seká mi to, to sa mi neľúbí. No daj, všetko to minie, aspoň mi uvoľní sloc. Nemôžem. Ešte by to z jedného typka mal byť niekde loot, tak... Počkaj, prebehnem si budovy, ale tam som vidie v auto na tom moste za nami. Ja by som tak rád nastúpil do auta, len ja to mám ako keby také... No proste to mám bugnuté a nemôžem. Aha. Lebo potom mi nejde vystúpiť a to auto sa musí zničiť. Ooo, čo mi dal, čo mi dal, čo mi dal? Nedal mi nič. Daj mi! Wow, dobre, neviem čo som dostal, ale... Pred chvíľou mi aj jeden typek písal, že či nehľadáme niekoho na nejaký taký turnaj, čo je teraz. Aha. Je to tiež youtuber, má nejakých 1000 odberateľov. To strieľaš ty? Hej. No ale ja. Je tam aj jeden bot, takže... 1000 odberateľov má, jak sa volá? Nie, Anti, to ide si to zebrať. Ja, smola moje. Toho jedného už nenájdem, škoda. 36 ľudí ešte. Alebo... Kde si? Na kopci. Takže je tam. Jak sa volá ten chalanisko, čo ti písal? Ktorého myslíš? Ten, čo má 1000 followerov. Jaj? No... Ja neviem presne, nech sa to má čítať, ale môžem ti to potom napísať na Discord. Aha, hoď mi to tam. Alebo víš čo, neposílal ti link na svoj kanál, čo? Nie, ale môžem ti ho ja poslať. Dobre, hoď to tam, pozriem ho potom. Poď dole, tu sú voľaké veci. Akože teraz až tak moc nenatáča, ale kedy si natáčal a ja aktivne streamoval. Aha, a je to voľaký oný chalanisko, alebo čo je to? Chalan. Rybička, pustí, zahoď ju. Kamo, tam je všetci tak málo.
Jako ľubí sa mi táto hra, ale bral by som bodky aspoň hráči deco, aby sme nemuseli naháňať. Mŕtvy. Toto čo som dostal? Vleč. Aj tu hore sú ešte. Kamu, keď sa tu nemôže stavať, ja sa cítim tak strašne zle. Tak to je ono. Tak treba ja nie ze stavaním. Tam sú dvaja. Aj tam, dole. Ale utekajú. Kamo, oni sú... Kde zmizli? Neodhlasili sa náhodou? Nie, to by vypadli zbrane z nich. Počkaj, nie, on je tuto. Búrka, preč. Naozaj, musíme do zóny. Nevládze, moja postavička nevládze. A to koľko sa bude oné sťahovať? Lebo už ho mám za predelu. Na, a už som háj. Keď budeš bežať, tak ťa to nemusí zabiť. Len musíš po ceste nájsť nejaké veci, čo ťa dohýlujú. Mám 6 obvezov mám. No, tak to by si mohol dať. Ale obvezy idú až od 75 HP. To mám. Dať by som sa nemohol hýľovať. A ešte vodička. To si môžeš dať. Vodička, ukážem. Zebereme zbranie. Jasne, zebral som si zbranie svoje, čo som si vyhodil. To nedám, umrem. Neumreš, je to blízko. Dávaj si tie bandáže. A to si aj môže dávať aj v zóne, vieš? Už nemám bandáže. Všetky som ich minul. Nedám to. Tak to potom neviem, no. Nedám to. Kde si? No tak to nedáš. Nedám. Ale nevadí, ja to aspoň skúsim nejako zahrať. Dobre, nechám mu svoju postavičku umreť. Musím si odskočiť za chvíľu. Ma mohol vidieť. Oni nie. Oni sú dvaja, ako fakt. Tých neviem, už či zabijem. To dá, ja ti verím. Neboj sa nič. To dá. OK, tak nedám. Nevadí. No nič, ja to musím vypnúť. Strašne mi to seka, to sa už nebude dať hrať toto. OK. Hodím to na YouTube záznam zajtra. Díky, dobrá hra. Dobre som si zahral. A teraz dobre, bude... Tak čauko. Keď nebude stream zajtra, tak až nedelu. No, čau a díky. Okay.